Cieľom lesníckych dní je poukázať na význam a dôležitosť lesov a prírody pre život človeka. V tomto roku, ktorý je už 8. ročníkom v poradí, sa snažíme poukázať a zdôrazniť myšlienku, aký dôležitý je les a príroda pre zdravie človeka a pre jeho zdravý životný štýl. Národné lesnícke centrum, ktoré je organizátorom tohto podujatia spolu s partnermi z rôznych lesníckych a aj nelesníckych organizácií, pripravili šnúru podujatí, ktoré začínajú vo Zvolení a pokračujú v ďalších regiónoch Slovenska. A v rámci celého projektu a celého programu chceme naozaj v rôznych podobách poukázať tie aktivity, ktoré les ponúka, rôzne možnosti oddychu, načerpania síl, dobytia si batérií v tom lesnom prostredí. V rámci tohto programu môžete vidieť sokoliarov, turistov, môžete vidieť niektoré základné lesnícke činnosti, môžete vidieť včelárov a to prepojenie, spojitosť lesa, prírody aj so včielkami. Môžete vidieť ponuku klubu turistov na pobyt, aktívny pobyt v prírode. Môžete vidieť ďalších partnerov, ako je cvičenie v prírode alebo ponuka aktívneho pohybu v prírode. Čiže všetky tieto aktivity majú za cieľ pozvať návštevníkov do prírody, aby prišli a využili ten životodárny zdroj energie.